Milan a Zuzka milovali jar, preto si naplánovali túru na Chopok, kde chceli obdivovať prebúdzajúcu sa prírodu. Milan si obliekol ľahkú vetrovku a tenisky. Zuzka zase bežecké legíny. Počasie bolo dole v doline nádherné, ale s každým metrom, ktorý vystúpali, sa ochladzovalo. Zrazu narazili na snehové polia. Zuzka sa pošmykla na zľadovatenom snehu a skotúľala sa niekoľko metrov dole. Milan bežal za ňou, ale jeho tenisky sa zabárali do snehu a necítil si prsty na nohách. Našťastie stretli skúsenejších turistov, ktorí im požičali nepremokavé návleky a podali rukavice. Keď sa dostali do bezpečia, Milan aj Zuzka pochopili, že v slovenských horách treba byť pripravený na všetko, bez ohľadu na ročné obdobie. Ponaučenie. Počasie v horách je nevyspytateľné. Na jar a na jeseň si vždy zober teplé oblečenie a vhodnú obuv, aj keď to dole vyzerá na príjemný deň. Ak nesleduješ môj profil, pravdepodobne už nebudeš počuť ďalší príbeh. Ale ak áno, tak zanechaj srdiečko a buď pevnou súčasťou hrdej komunity Slovákov.